Dobrý deň ľudia, dneska máme nové video a ideme urobiť to, že kúpime si pár autičiek, máme papierik, tam neviem, kde je ten presne ten papier, ale mám jeden papierik, tam kde si kúpujem auta. Takže ideme na to, teda máme naše posledné minútky, full screen. Toto. Vidíte, máme takto veľa peňazí. Asi kúpime dosť veľa aut dneska. Dneska si asi možno, že kúpime 5 aut. Za to ja idem pohľadať asi ten papier. Pekné, to tu nemám. To nevadí. Ja mám najviac peňazí z oného. Iba si trošku počkáme. Ja viem, koľko presne potrebujeme. Som pro. Takže iba trošku skipnem tohoto. Let's go. Tu máme našu cenu. Iba toto máme 1 400 000. Nie, 1 940 000. Ja musíme čakať dosť. Dobre, za chvíľu budeme mať 1 900 000. Počkáme. Ďalšia zastávka 1 910 000. A za ešte BMG Drive. Máme túto zastávku. Ďalšia zastávka 1 920 000. Dobre, ďalšia zastávka 1 930 000. Dneska máme nové video a trochu meškám, ale ideme dokončiť náš cieľ, ktorý som natiahoval veľmi extrémne dlho. Takže ideme ho dokončiť, asi dneska ho dokončíme. Tento pekný dátum sa stále mení.
Ale sú Vánoce skoro. Kostička. Prečo nie na stole? Vylištená. Takže za tady Kejsu si tu bude chillovať. Ale ideme si knúť streamík. Tuto máme na mojom wishliste Be Magic Gripe. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day gave it away. Dobre, iba čakáme. A my undercover. Podľa milovačka naliem. Vrátim sa o chvíľečku. Tu sa moje chmaty. Ďalšia zastávka. Čo toto bude mať všetko? Ďalšia zastávka 1,935. Dobre, máme takto veľa peňažky. Iba som si otvoril vajíčku, takže ja idem papať. Teraz tu odtade tu môžeme čakať, takže čakáme. A ja toto teraz zrýchlim trošku. Pamätáte koľko? Pamätáte 1 940 000. Ne. Mňam. Where's my phone? Kľudom môžem ukončiť. Dobre, tak tady videli ste, že som musel končiť. Teraz je pár mesácov
mám aj inakší skin, takže vidíte, mám tak isto, že som mal tak, dobre, mal som už aj vácej, ale trochu som minul, lebo som to trochu aj hrával, ale počkáme iba minútku a poďme na to teda. Za to je dokiaľ dostaneš peniaze, ja si nájsť papier, lebo neviem, kde som to presne teraz položil. Jupi! Fakt tedy, keď ho potrebujeme, ho strtím. Nehovorte, ja ho mám niekde, len som zabudol, aké to boli autá, ale možno, že sa kúknem do mojho kemrahu a sa kúknem, čo potrebujem. A už mám akurát, tak za to idem nájsť ten papier. Som akože nenašiel ten papier, ale máme tie peniaze, ideme si kúpiť auta, ja som si ich zapamätal. Prvé, ktoré chcem. Prvé máme. Druhé bolo nebolo z SUV, bolo zo sedánu. Toto jedno a toto jedno. Potom bolo zo Supera, musíme nájsť takýto jeden a ešte mi vychádza tých posledných v kúpe tento a mi vyšlo tak akože veľa, koľko som mal. Takže máme viacej aut a hlavne sa teším na Hyper. Ideme vyskúšať Hyper. Vyzerá tak trošku divno, ale nie. Lebo driftovať vidím asi. Hrám na volante, takže z toho tak asi aj driftuje. Top speed, keď je stock. Stock top speed je aký? Dobre, rátame, že tak asi 165, možno, že je top speed, alebo 170. Keď je na maximume, 300 dá. To 300 určite dá. Ale za 5000 asi nedá. Ja sa nekúkam, že koľko bude stať hento. Keby som chcel upgradenúť motor aj ten turbocharger, alebo čo to má. Koľko by to stálo? Parking brake. Koľko by to stálo performance? 18 000, to nie je veľa. Celkovo. 20 000, to už je vacej. Dobre, skúška tohoto už je. Ideme na skúšku poďme skúšku tohoto McLaren. Ohni, idú ohne. Tiež ľubí driftovať, vidím. Viem, že to tiež je také dobré. Dobre. To bolo skúšky tohoto auta. Potom bolo... Počkaj, ideme na... nie, toto nemáme tak na predposledné. Počkaj, toto bolo tento auto, áno. Toto vyzerá dobre. Skúška. Dobre. Top speed, chcem vedieť, toto bude tiež môj RP auto. Nevyzerá trochu až také rýchle, ale ozaj. Či môže byť rýchle, ale nie. Sa to skrýva.
top speed je tak asi tiež okolo 200. Mám pocit, len nie je natunované. Takže teraz ideme na to predposledné, na to dubajská čokoláda. Chceme, aký je start. To je aké divno na takéto auto, ale však ideme. To je určite také rýchlo stovkou. Však to musí byť rýchle, nie? No a nekážem, mohli som to povedať naspäť, lebo už len tak ide hore. A dočahne to 150, že? No už len tak to ide. Niektoré auto, čo som si kúpil v tomto videu, budú iba stock. A niektoré auto, napríklad hento za 700 000, hento, čo som kúpil, hento teoreticky najrýchlejšie auto v tej hre, akože z toho Hyperu, tak toto si upgradujem. A ešte som chcel, no toto vyskúšať. Aj toto dáva ohníky. Vyskúšame? Nedáva. Ja neviem, prečo to pahali. Vyzerá celkovo dobre. Top speed je už dobrý. Ja čakám, že toto môže ísť aj 210 cca. Keď to je upgrade. To by dal 200, ale nakoniec mapy. To by dalo 200 ľahko, akože. Nie, tak až ľahko. Ale auto, ktoré by som asi odporúčal najviac, by bolo toto, lebo je to najrýchlejšie auto cca, ktoré môžeš kúpiť. Ja som sa nekúkol, či dáva plamene. Nedáva plamene, ale však čo. Ale zase tu sa rýchle. Napríklad vidíte, ja neviem prečo je to, ja nevidím, dobre. Lebo napríklad už je 200. Ale daj 300 určite, ja som to. Daj jednu rýchlosť. To nedá. A 269 max speed je 269. No dobrý rum normálne. A normálne dobre ťahá celkovo. Počkaj, no to je také trochu neviem prečo tam je taký. Teda je trochu aj počuť, že hrám na onom, lebo počujete aj vôbec celkovo. A nemám ešte len také auto. Akože ja vám dám proof, že hrám na voláte. Vidíte? Ja to neviem, toto je klávesnica. Vidíte, ani mi nejde skoro. Ale takto rýchlo. A toto teraz ideme takto, zlo na to. A takto, že ideme pomaličky. Dobre. Teda ja nenávidím túto auto, takže idem takto. Keď poviete, ja mám na Supri, ja mám toto. Mám toto a toto.
toto som vtedy neukázal asi. Nie, ukázal som, myslím, že som to vám ukazoval. Ale niektorú času neukazoval. V tej druhej časti možno, že kúpim do klasikov, do hatchbackov, možno, že aj druhý Hyper a možno, že aj druhý SUV a možno, že aj ďalší, ten druhý lacnejší a možno, že ešte pár bicyklov. A to je tak pre toto video všetko. Ja som to naťahoval veľmi dlho som to naťahoval, takže pre toto video je všetko, takže čaute, dobrú noc alebo dobrý deň.